Ahojte všetci, ja som Ema a dnes by som vám chcela predstaviť úspešnú žiačku z 8A Evku Honkovú, ktorá sa zúčastnila 8. apríla celoslovenského kola olympiády v anglickom jazyku v Bratislave. A moja prvá otázka je, čo predchádzalo postupu do celoslovenského kola? No, tak sme boli v tom krajskom kole a tam nás bolo dosť veľa a tak bolo to aj také ťažké, ale tak boli tam, že posluch a potom test, tam 6-stranový bol a potom bolo, že rozhovor s nejakými učiteľmi a taktiež to bolo aj v tom celoslovenskom kole. A čo sa ti na tom zdalo asi to najťažšie? No, najťažšie podľa mňa bol ten posluch, lebo tak na nahrávke niečo rozprávali a na papieri bolo niečo úplne iné, no nejako inakšie napísané to bolo a to sme mali vyriešiť, ale aj ten rozhovor bol taký, alebo ten opis obrázku, že sme mali za krátky čas vymyslieť nejaký príbeh, tak to bolo tiež také. Aha, a mal si v Bratislave nejaké iné zaujímavé aktivity aj mimo tejto súťažnej časti? No, tak my sme tam prišli v nedeľu a súťažilo sa v pondelok, tak v nedeľu aj s inými deťmi z iných krajov, tak my sme boli v takej skupinke a my sme chodili po Bratislave a tam nám nejaký muž rozprával po anglicky o hociakých týchto veciach v Bratislave, tak to sme mali také, no tak sme chodili po Bratislave. A čo by si odporúčila a poradila všetkým, ktorí chcú zlepšiť angličtinu? Tak ja z mojich skúseností by som im poradila asi tak pozerať nejaké anglické filmy alebo čítať anglické knihy, ale aj, že chcieť sa to naučiť a počúvať učiteľku alebo učiteľa. Tak ďakujem ti za rozhovor a gratulujeme k tvojmu víťazstvu. Ďakujem.